Makita 40V platformu XGT rozšírila o rozbrusovačku s kotúčom 355 mm pre rez hlboký 127 mm. Je to výkonný stroj, ktorý je ekvivalentom so spaľovacím motorom. Poháňajú 2 XGT akumulátory. Funguje teda na 80 V, je to naozaj monštrum. Môže rezať oceľ, kameň, betón, ale kľudne aj železobetón. Je vybavená vodným chladením s napojením na štandardnú záhradnú rýchlospojku, ergonomické držanie stroja, kolieska a LED pracovné osvetlenie, samozrejme vynikajúci výkon a bezpečnostná funkcia proti zablokovaniu kotúča v reze.